Tak on chudáčik, ale však on bol opitý. Presne. No, nevidím. A on šepe, jeho to fakt mrzí, že za mnou nemohol ísť, on bol v pase. Jasné, akože áno. Dobre, tak poďme odzadu. No, keby si na tvojej fotke... Ľubíme Lulu. Proste čo? Že by si zdala vlasy na krátko a prišla by si za ním ako Catwoman? Hej. Čo bývalé? Nie, toto je podľa mňa, že si fakt, že primitív. Ja by som sa zobrala a to by bol posledný krát, čo by ma ten človek videl. Oplodním. Ja ťa oplodním. Ty čo robíš proste? Že si normálna? Ako sa hovorí, karma je zdarma. A už má vo mne istotu, pretože čakám jeho dieťa. Ďakujem. Dobre, vlastne už začnem. Ahojte. Ahojte. Vítame vás pri druhej časti za stolom s Naskle a Lulou. Ja vlastne stále neviem, či som Naskle, alebo Peťo, ale však nevadí. To nevadí. Dosvedzujeme sa časom, to sa vykryštalizuje. Keď budeme mať túto takú letku, tak tam si dala čo? Peťuš. Myslím, že Peťuš. Tak si Peťuš. Vybavené. No a dnes sa teda budeme rozprávať o nevere. Ja som sa pri tejto príležitosti spýtala mojich sledovateľov na Instagrame. Ja som pri tejto príležitosti podvedla som aj na manželami, aby som mohla povedať z vlastnej skúsenosti. Nie, to som nikdy nespravila. No, a teda, ja som sa pýtala mojich sledovateľov tri otázky. Koľko som sa ich pýtala? Počkaj. Rôzne boli veľmi vyvážené. Ja som strašne zvedavá na tvoj názor, lebo my sme sa schválne o tejto téme nebavili. A preto možno budem... čo budem? Prekvapená budem? Ja som veľmi zvedavá, aký máš na to názor. Či by si odpustila neveru. That's a question. Pýtala som sa, že čo všetko je pre teba nevera? Potom som sa pýtala, či... Nejde mi tu... pýtala si sa, vieš, čo si sa pýtala? Ja viem. Čo všetko je pre teba nevera? Áno. Prvá potom vec. Boli ankety, áno, nie. Áno. Či by odpustili neveru? Áno, či sa stretli s neverou? Áno. Dá, má zmysel odpustiť neveru. Stretli ste sa vo vašich vzťahoch s neverou? A potom už či iba túto takto áno. A dostala som aj pár správ, čo som vlastne poprosila ľudí, ak by sa chceli podeliť o nejakú svoju skúsenosť, tak nech sa podelia. No, a teda tie výsledky boli také, že väčšina ľudí sa stretla s neverou, ale bolo to 53% k 47% naposledy, včera večer. Dosť. A či dá sa alebo má zmysel odpustiť neveru, bolo 47% áno a 53% že nie. Krásne sa to inak presne preklopilo. Mm-hmm. No, čo... Takto. Ešte by ma zaujímalo, že či hlasovali, akože či sa dá odpustiť neveru, či hlasovali tí, čo už prežili, alebo hocikto, vieš? Mm-hmm. Lebo, neviem, ty dokázala by si to? No... Ja som celý život hovorila, že nie. Aj ja. Že proste je to pre mňa také, že... Nie, že to už bola tá hranica toho. Ale potom, keď som sa dala dokopy vlastne, ja som vlastne aj odpustila neveru, ale to bola taká tá pubertálna nevera. Boskavačky. Vieš, že... Hej. Také. A ja ináč asi. No. A potom som sa dala dokopy s mojim mužom a vtedy som zistila, že vlastne asi by som to dokázala odpustiť. Počkaj, keby akože s niekým, že spal, dokázala máme si? Deti. No a čo? Dokázal by si to? Neviem. Ale myslím si, že áno. Ja mám pocit, lebo takto. Ja som sa preto pýtala, že čo je podľa ľudí nevera. Mm-hmm. Lebo mám pocit, že každý to vníma úplne inak. Mm-hmm. A mám pocit, že ako keby vždy to vnímanie toho, že ako to ten človek berie, sa odvíja od nejakých jeho vecí, čo má v sebe proste mm-hmm. nespracované, alebo čo on si zažil, alebo možno čo videl u rodičov a tak. A ja som si proste tak nejak... uvedomila, že niektoré veci, ktoré sa stali v našom vzťahu a odpustila som ich alebo prekusla som ich, sú pre mňa vlastne istým spôsobom akože dosť blízko tej nevere. Zatiaľ, čo pre niekoho iného by vôbec nemuseli byť. Ako napríklad také? Tak také proste. To, čo veľa ľudí aj písalo ako odpoveď na tú neveru. Že všetko,
čo sa deje za tvojim chrbtom. Vieš? Čiže vlastne ako keby mne z toho vyplýva, že im ide o tú dôveru. O to transparentné. No dobre, a keby... Že keby počkej, niekto lajko... Keby ti povedal Viktor, že idem si vyhoniť, nechaj ma, tak je to v pohode, ako keď to robí za tvojim chrbtom, aby si o tom radšej nevedel. Lebo podľa mňa ľudia klamú kvôli tomu, aby toho druhého nezranili, čo je prvá vec. Podľa mňa to je celkom pokrytecké a sebecké, lebo keď si to tak uvedomíš, aby toho druhého nezranili, ono to nie je to, aby toho druhého to je, nezranili. Aby oni sa vyhli konfrontácii. Presne, je to tak? Presne. A toto je najviac to, aby nebolo peklo. No, aby nebolo peklo, aby si ty nemal doma peklo, takže urobíš tú nekalosť a... Ale ty kokos, keď si to tak zoberám... No a toto je to, presne. S týmto ja sa mala vždy problém. A tým pádom mne ako keby... už či by mi klamal o tej nevere, alebo by mi klamal o, ja neviem, proste niečom inom, uh-huh. neviem, že fetuje, uh-huh. tak asi by mi to vadilo rovnako. Že asi by som s tým mala veľmi podobný problém. Lebo stále spravil niečo, o čom vie, že ja som proti tomu a klamal by o tom. Vieš, čo je haus, že ja, keď si to takto predstavím, tak ja mám na seba úplne iný meter, ako by som mala na mojho partnera. Lebo ja keby som, podľa mňa, že ja keby som niekoho podviedla, alebo tak, tak ono, ja som to brala vždy nejako, nie, že by som podviedla, ale a neviem o tom, či hej. No a... Niekedy je to ťažké určiť. No ale brala som to vždycky tak, že je to vec, ktorú riešim, ale neriešim ju vo mne, akože citovo, chápeš? Mm-hmm. Že keď tak, tak to riešim, že na povrchu, alebo nejako, čo je? Chcem vyskúšať niečo. Čo by si rada? Z tejto strany som ťa chcela otočiť, počkaj. Nejde to. Tak istočí. Aha, uh-huh, tuto. Dobre. Som ho vyklotkala. Do huby. Takže, no, to som ti tým chcela povedať, že keď som niečo proste urobila, alebo čokoľvek, tak to bolo vždycky na tej takej povrchnej stránke, ale nebolo to na tej emočnej, mm-hmm. chápeš? Mm-hmm. Lebo potom je väčší problém, keď sa do niekoho zalúbiš, ako keď sa s niekým vyspíš. Áno, a ja si myslím. To už by bol problém. A to lebo je... to už nie je ani tá zrada, to presne. Už je, že niečo hlbšie, niečo horšie. Ale napríklad nahnevalo by ma, určite by ma nahnevalo, keby zistím, že môj frajer kúka porno. Nahnevalo by ma to. Že ho pozerá, alebo že ho pozerá bez teba? Že ho pozerá. Akože, že ho pozerá sám proste okay. normálne. A že nevyužíva mňa na takéto aktivity. Okay. To by ma nasralo. Okay. Okay. Fakt by ma to nasralo. Ale že to robím, napríklad, že by som to robila ja, tak to pohodí. No, a sme doma, no. A sme doma, no. Vieš? No a čo pre teba nevera? Pre mňa čo poďme je nevera? Poďme si každá za seba povedať, že čo je odkiaľ pokiaľ ja som strašne ale žiarlivý človek. Ja viem. Akože, od pozretia nejakej baby, ale takým tým štýlom, že... Nie takým tým štýlom, že... Uh-huh. Proste takým štýlom. Uh-huh. Tak to je... Ako, no, není to nevera, ale viem ma to trošičku nahnevať, minimálne sa spýtam na to. Nevera je pre mňa písať si s niekým iným, ale s niekým iným nie, že je spolužiačka, alebo niekto, proste kolega na takej profesionálnej úrovni, alebo neviem na akej úrovni. Ale na takej, že proste napríklad ja neznášam, keď mne príde nejaká správa a majú, dajme tomu, jakú kapol profilovú fotku a mne napíše, že som krásna, alebo že sa mi to hodí, alebo čokoľvek. Toto by ma nasralo. Mm-hmm. Keby on to písal nejakej babe, alebo nejakej influencerke, alebo nejakej herečke, alebo komukoľvek. Áno. Že podľa mňa, chápeš, lebo ja som zo Slovenska a reálne je pravdepodobné, že by som mu mohla odpísať áno, a reálne áno, by sa mohlo niečo, keby napísal Ríha, nie? No, toto presne inak niekto písal. Hej? No. Na tento štýl. No, vidíš to tak. No, ale toto by ma nasralo. Ale nasralo by ma aj keby napísala Rihanie, že super. Na čo je to akože píše? Vieš, kvôli čomu? Ja som napísala Justinovi Bieberovi raz, keď som bola ožrať, tak... tak som ho... Ale ja som ho reálne chcela. Ja keby normálne... Jediný problém, čo by som nemohol stať vo vzťahu, je, že by došiel Justin Bieber. To akože sorry, ale ja odchádzam. Odchádzam. Rozumiem tomu. Takže... Mala som tiež takéto svoje lásky. No. Takže ja som mu vôbec nepísala na to, že bože, šok mi nikdy neodpíše. Ja som mu písala, že dúfam, že mi niekedy odpíše. A písala som mu za proste tým oným, že keby mi odpísal, tak ja v sekunde letím preč. Takže to je ďalšia vec. Potom samozrejme boskávať sa s niekým, to je nevera. Mm-hmm. A je jedno, či je opitý alebo neopitý, proste dovidenia. A spať, tak to už ani nehovorím. Mm-hmm.
aj pozerať, pozerať porno. Ako, neklasifikujem to ako, že ako neveru. Neveru, ale je ti to nepríjemné. Ale je mi to nepríjemné. No inak toto, že k tomu sa ešte dostajeme neskôr, ale chcem to povedať, aby si aj ty to mala v hlave, aby sme nezabudli potom. Že toto ospravedlňovanie takýchto vecí tým, že musím si kýchnuť. Nemusím si kýchnuť. To ospravedlňovanie týchto vecí tým, že bol opitý. A nenávidím to. A k tomu by sme sa mohli inak niekedy v nejakom podcaste vrátiť, že také to, že vlastne keď bola žena opitá, tak vlastne je to jej chyba, lebo bola opitá. Áno. A keď bol chlap opitý, tak on chudáčik, ale však on bol opitý. Presne. Nenávidím to. Ani ja poprvé neznášam to a podruhé to je ospravedlnenie, lebo vôbec. Proste takým človekom si... A sám si za to môžeš, že si bol opitý? Takže kto iný ti za to môže? A to vôbec nie je poľahčujúce. Jedine, že si Michal Kovač mladší, ktorého najbali na silu a odviezli ťa do zahraničia. Akože napríklad. Ináč môžeš... Aj vtedy by som bola na srdce. By som mu to neuverila. Kde si bol? Kde... No. Povedz mi, kde si bol? Je mi to jedno, že ťa zavlikli. Kde si bol? Kokos, fú. No. Počkaj, môjho bývalého raz mi neodpisoval 8 hodín. Už som si išla blokovať. V tom mi napísal, alebo zavolal, alebo už si to nepamätám, že on bol v base. Že ho chytili jak rybarči na potoku. Bez povolenia na 8 hodín. 8 hodín ho dali do zachytky. A on že pejeho to fakt hrozí, že za mnou nemohol ísť, že on bol v base. Tak to tak bola sa posrata. Tak to je moc. Ale hovorím si, že... Áno, to sa zase bere. No, čo pre mňa nevera? Pre mňa je nevera, akože... Konkrétne pre mňa je nevera... Umelo to predĺžuj, v pohode mi ja počas, napínaj ma, nechcem to vedieť. Normálne ja to nemám asi zadefinované. Ako nevieš? Však keby s niekým mal sex... Jasné, akože áno, dobre, tak poďme odzadu. No. Sex je nevera, je mi jedno, s akým pohlavím bola by to nevera, lebo aj to majú niektorí ľudia posunuté, že so ženou môžeš, ale s chlapom nie. Ale podľa mňa, keby bolo so ženou, tak by ste rýchlo rozmysleli, že či by sa im to páčilo. Ja by som sa bála, vieš, prečo sa ľudia podľa mňa bolia tej nevery? Lebo by som sa bála, že sa do toho druhého človeka zamiluje. Chápeš? Áno, že tam vznikne áno, ten... Áno, lebo vzniká. Ten... A to je akože chemicky normálne daná vec, že pri tom proste pohľadnom styku niečo prebieha. Chápeš? Áno. V mozgu. Áno. No boskávanie tiež podľa mňa nevera a všetko medzi sexom a boskávaním tiež, ale napríklad ako také, čo sa týka napríklad takého vypisovania. Uh-huh, akého? No a to je to, že akého. Že podľa mňa tam sú rôzne kategórie toho. Že napríklad, keby on proaktívne nejakej žene písal a písal by sračky, že aké je krásne, alebo jak mu chýba, alebo jak by sa rád stretol, to už by som brala ako neveru. Ale pokiaľ napríklad jeho by takto otravovala nejaká baba a on by, dajme tomu, zo slušnosti odpisoval, lebo napríklad, lebo má šiša taxi, hej? Mm-hmm. Ale nejak by, ako keby nereflektoval ten jej záujem, tak to by, s tým by som bola v pohode. A ja som s tým v pohode, lebo ja tiež veľakrát odpíšem na nejakú takú správu, no. Keď mi niekto napíše, že som krásna, neviem čo, tak si ani nepovieš, nepozrieš, či je to chlap, alebo žena, odpíšeš proste, presne, no. Presne, presne. Ale není to nič, že by som s ním išla... Áno, no však to. No, poďme si prečítať, že čo písali naši respondenti. Respondenti. Flirtovanie, boskávanie, sex a hlavne emočná, intimná naklonosť k inej osobe. No flirtovanie sme my dve nespomenuli. Vieš, také, že... Mm-hmm. Lebo to napríklad pre mňa není nevera. Nehovorím, že mi to nevadí v niektorých prípadoch, ale zároveň si myslím, že to môže byť zdravé. Ja, vieš čo, určite by som sa nasrala, lebo takto, ja som s nikým nikdy nepotrebovala, akože sa ho pýtať, ahoj, vieš, že ja to žebraj robím podvedome. Kurva, iné, teda nie, že žebraj, ja to robím podvedome. A ja, lebo som žebraj kamarátska. No, presne. A že to priťahuje. Niektorí ľudia to berú ako flirtovanie, tak presne. Tak potom to robím a berem späť. A nevadí mi to. Ale keby to robil môj chalán, tak ho zabijem. Takže tak. Ale môjmu frajerovi, on raz išiel, on mal takú frajerku, prvú, z pezinka. A vždy, keď ideme vlakom, tak som mu zakázala, zapozeraj ty! To sa také tie. Ja že koko, nepozeraj som z toho okna. Ježiš, vidíš to? Boh mi je svet. Uspokojovanie sa nad niekým iným ako partnerom, grcajúci smajlík. Ja neviem. Akože
Ja by som bola najradšej, keby to môj partner nerobil, ale počkaj, asi nemám problém s tým, keď to robí. Akože je porno teraz, keby keď sa bavíme. Nie, že ko... na fotkách. Keby si na tvojej fotke. Ľúbime Lulu. Ne. To, akože musela by to byť neznáma pornoherečka. Počuj, ja som nemohla raz by to byť proste, ja som že... raz našla, ty môj kokot. Pardon, Bože, budeš to zase pípať. No, že však pohode, ty máš čas iba jedno dieťa, ktoré je na ceste a na celú robotu, ono má čas takéto veci robiť. No, raz som požičala môjmu frajerovi tablet. Mm-hmm. No, a on, jemu sa vypil. Uh-huh. A on, že je, že OK, však tak mi ho daj, lebo nebal doma Apple na vyjačku. Hovorím, že dobre, tak mi ho daj, ja som ho zapla a tam bolo to posledné, čo pozerám. You know, vodaj mi. Tak som uvolala, že nervy jak hajzel, tak on si na mojom tablete požičanom doma honil. A ja som bola doma, proste čo? Takže, akože, to je prvá vec. Druhá vec, potom som mu raz išla do histórie, ale to iba s takým jedným som bola úplne prepnutá, lebo som bola tínedžerka a on pozeral tiež kadejaké veci mne. My sme sa strašne šikanovali a týrali zároveň. No a on tam napísal do Google, že Halle Berry sex scenes. Doteraz to na hlave. On normálne na tú herečku konkrétne, čo nechápem, lebo ona úplne bola akože ostrihaná. Áno, ja viem, ja viem. Ja som aj potom rozmýšľala, že koľko strihnem sa, nestrihnem, že čo proste chce. Že by si zdala vlasy na krátko a prišla by si za ním ako Catwoman? Hej. A pozera, že Halle Berry sex scene. Áno, si na tom šel vyhodiť, takže to ma trochu na to nastralo, povedzme si na rovinu. Teraz by som sa možno zasmiala na... Nie, zasmiala. No počkaj, k tomu sa dostaneme v téme porno. Dobre. To si musíme nechať. Prepačte. No. Písanie poza chrbát, rozumej natajnejšia, boskavanie, stredka, proste všetko, o čom neviem. Všetko od flirtovania, písanie si s inými, lajkovanie fotiek iných žien, stretávanie sa s inými, bosky sex. Veľa ľudí písalo to lajkovanie iných žien a to je napríklad taká vec, ktorou ja nemám, že absolútne žiaden problém. Ja by som mala problém podľa toho, koho by lajkoval. Keby lajkoval i tvoje normálne fotky, dajme tomu normálne fotky, by to bolo OK. Proste, lebo sa poznáme, hej? Lajkne ti fotku, OK. Ale keď by lajkoval na schvál fotky nejakých, proste riť kozy a piča huba riť, tak to by ma nasralo. A keby náš prípad má na Instagrame ženy, ktoré sledoval predtým, ako sme si dali dokopy a ja nemám potrebu mu nejako to zakazovať. A nevadí mi, keď ich lajkuje. Lebo proste, vieš, že prípada mi to iné, keď tam boli už predtým, ako keď teraz by začal sledovať, ja neviem, 20-30 nových je to hot bitches. Je to iné, ale vieš, aj tak by som si, ja som sama proste... Trvala som, by si na tom, že, hej, že vymaš si určite ich? Presne ich sledovať? Tomu kurva. Čo bývalé? Nie, sleduj si, lajkuj si, píšte si, pôjdeme spolu, hoci kde, aj na výlet môžeme ísť spolu. Jasné, no akože nie, proste lebo ja, keď idem do vzťahu, tak ja si vždy robím takú čistku sama. A nechám si tam iba ľudí, s ktorými proste nemám o nich taký záujem, ako keby o ľudí opačného pohľadu. Proste chápeš ma, čo ty myslím? A nechám si tam iba ľudí, OK, kamošov, ktorých sledujem, ale nie za účelom toho, že by sme niekedy mohli byť potenciálni, neviem čo. Takže toto by som pochopila, keby tam má také baby. Ale nie baby, ktoré ja sledujem teraz ľudí, pretože dajme tomu, že som slobodná, tak idem teraz posledovať všetkých chalanov, s ktorým by som potenciálne mohla niečo mať, chápeš? Tak to by mi vadilo, keby tam zostali. A už hlavne by som nesledovala asi bývalého frajera. Ty hej? Ty sleduješ bývalého? Tak počkaj, ja som si pred časom vymazala všetkých, ktorých som sledovala a myslím, že žiadneho bývalého som si nedala naspäť sledovať, ak si dobre si pamätám. A si sledovala bývalých? No jasne, však my sme kamoši. Aha. Akože, mala som ich tam, ale nie, že by som ich akože nejak aktívne sledovala, ale mala som ich tam. A už mali frajerky a tak? Som si, no jasne. Ale počkaj, že... Však aj na Facebooku sa máme, vieš, že to je už také proste, ja že... Ja sa nemám s nikým. Fakt s nikým. Nechceli sme si robiť akože po vzťahu, jak sme sa rozlišili zle. Tak my už sme si mali piči po vzťahu. Jak piči? Takže už sme neriešili. No dobre, ale... No... Neviem, tak s jedným sme boli ďalej v partii, druhý je zo strednej,
Vieš, že ako keby také, že sledujem všetkých ostatných zo strednej, alebo teda nie, že sledujem, ale mám ich na Facebooku napríklad, tak bolo by to divné, že zrovna jeho si vyvážem, keď sme akože za dobré, že nemáme medzi sebou žiaden oný. A to v podstate vieme ani ja, zasmieť ale... na tom, že čo sme kdo komu urobili kedysi. To ja ináč nie som vôbec v takom stave, že by som ešte mohla. Ale akože nemám problém ich pozdraviť na ulici, alebo sa ich spýtať po prípade im pomôcť, keby mi zavolali, to v pohode. Ale pre mňa je to už iné. Už je to pre mňa iné. Proste ten človek už raz pri mne bol a podľa mňa, ja to vždy sa pozriem aj z tej druhej strany, že proste podľa mňa by nebolo môjmu frajerovi príjemné, aby som sa stýkala s bývalým, aj keď by mu to možno nevadilo, minimálne by mal proste niečo v hlave, nejakú schizu alebo čokoľvek, iba takú malú pohnutku, že by to mohlo byť neviem čo. Není to príjemné. Takže som sa rozhodla, že proste to nebudem robiť, že s tými ľuďmi som si prežila, čo som mala a tam to končí a idem ďalej, však tých ľudí je koľko na svete, vieš, že nemusím zrovna s nimi jasné, udržiavať kontakt. No, kvôli tomu, aby to robilo nejaké peklo, vieš, že prečo. A keby môj frajer bývalý, alebo hoci aký iný, proste sledoval svoje bývalé frajerky, tak by mi to došlo asi divné. Vieš, že načo. Akože dobre, ak spolu máte normálny vzťah a tak, že pozdravíte sa, tak je to OK, ale... A tak je to, akože je to pre mňa trochu metúce, že Viktor sleduje svoje bývalé. No, je to divné, podľa mňa. Že akože načo? Presne si tak hovorím, že načo? Je milión iných akože ľudí, vieš, že prečo? A načo hlavne? To je taká hovadina. Aj to je pravda. Stretla si sa v tvojich vzťahoch s neverou? A ty? No ja som... Takto. Ja som, keď som mala veľmi málo rokov, tak som mala jeden taký vzťah. A... Ja som sa vlastne rozišla s tým môjim frajerom. Myslím, že sa to dá brať, že som ho... Akože nie, je to vôbec... už nepamätám, či sme ešte boli spolu, alebo neboli spolu. Ale proste, že začala som sa riešiť s jedným môjim spolužiakom. Či už tesne pred koncom toho vzťahu, alebo tesne po konci toho vzťahu. To si fakt nepamätám. No a začali sme sa riešiť a on strašne chcel so mnou chodiť. A ja som bola taká, že ja som s ním nechcela chodiť, ale nevedela som povedať, že nie. Tak sme sa proste dohodli na romantickej vychádzke pri Devínsko-Novovéskom jazere, že bude to otvorený, máme otvorený vzťah, to som sa vtedy tak dopočula, že existujú také veci, tak fakt som mohla mať koľko, 14-15, akože úplne decko. Hovorím, že dobre, tak budeme mať otvorený vzťah, vyskúšame to. A... Na Facebooku si dala oni, že je to komplikované. Keď si vyberala vo vzťahoch, tak tam si dala, že zadaný, nezadaný, mali. Je to komplikované. To si ne, to som nikdy nemala, no, ale... Mala. To sme podľa mňa ešte... No ja neviem, ty kokos. No každopádne. Hej, to nebolo, to sme nepoužívali ešte takto Facebook. To bol boom. A to podľa toho si usporiadavala ľudí tam do poradia. No. To je strašné. No a ja som teda žila v tej predstave, že máme otvorený vzťah. Aj keď už sa to... Es fühlt sich an... že to nie je otvorený vzťah. Ale ja som to stále mala v tej hlave, že ale takto sme začali. No a keď sme chodili chlastať von, tak... No, boskávala som sa proste s inými ľuďmi. A... Ale úplne presne, jak jedna baba tam písala do správy, že boskával, ja som sa rozčulovala nad mojim tatkom, alebo také niečo, a on sa mne za chrbtom boskával. Presne takéto veci ja som robila, že tu bol stĺp, on bol tu najebaný a ja som bola tu. Ne. Boskala som sa s mojim najlepším kamarátom. Akože, sorry, že sa smejem, ale mne je to spätne také humorné celé, teraz... lebo to boli také úplne, že detské vzťahy. No a on, jemu to potom ten môj najlepší kamarát povedal. Povedal mu, myslím, že o všetkých, lebo bol nejaký traja alebo štyria, s ktorými som sa takto poskávala. Ženy nerátam. A vtedy akože bol rozchod a tak, ale odpustil mi. Dali sme sa znovu dokopy. Ja som si vtedy uvedomila, že fakt ho ľúbim a že chcem s ním byť. Čiže ja som potrebovala ako keby o neho prísť, aby som si to nejak tak utriedila v hlave. A nie ste spolu. A vtedy som si povedala, že už nikdy nikoho nepodvediem. Že vtedy to bol pre mňa, že už nikdy to nespravím. No potom podebalo mňa. Dvakrát dokonca. Akože to bol prvý rozchod a potom bol ešte jeden a potom bol ešte jeden. Koľko ste boli spolu? No dokopy asi pol roka, ale... Takže extrém. No odtedy som nikdy nikoho nepodvedla a dokonca, keď moja najlepšia kamoška bola v Amerike
A celkovo som bola vtedy taká, že mi chýbal ten blízky jeden človek. A už som bola taká zúfala, tak som akože vedome som išla do vzťahu s tým, že niekoho potrebujem. Nebolo to, že áno, si moja osudová láska, ale fakt to bolo také, že á, rozumieme si, si zlatý, tak buďme spolu. A s ním to bol môj najkratší vzťah, jediný, ktorý netrval pol roka, až to bol môj maximum dovtedy. To bol nejaký mesiac, dva alebo tak nejak. No a po ňom som stretla chalana, s ktorým akože to bolo fakt, že ohňostroje. A vtedy som akože povedala tomu ohňostrojovému, že nie, nič proste nebude, kým ja sa nerozídem. On mal 20, ja som mala 16, takže zobral auto, nasadli sme, odviezol ma na zastávku za tým chudákom. Sorry, Braňo. A sme sa stretli na električkej zastávke, ja som sa rozišla. Prišiel si do auta. Mohla som ísť ohňostrojovať do auta. A to bol frajer, s ktorým som prišla o panenstvo. Fakt? Ten 20-ročný. No, ja akože, ja si pamätám, som mala asi 15 alebo 14. Ja som sa tak dala dokopy s jedným môjim frajerom, s ktorým som bola 2 alebo 3 mesiace. Že ja som sa boskávala s iným človekom a on sa to dozvedel. A on, že prečo som sa s ním boskával, keď spolu chodíme. A ja, že my spolu chodíme. A on, že áno, tak sme sa dali dokopy. On sa ma neopýtal, či s ním chcem chodiť. On to bral ako samozrejmosť. No, takže akože hej, no a potom som mala taký dlhý vzťah, cez ktorý sa diali rôzne veci. Ja som vedela, že sa dejú, proste bola som tínedžerka, ešte tínedžerka s mojim egom a všetkými tými vecami, to bolo peklo, ale aj z jeho strany to bolo peklo. Takže sme si robili akože kadejaké šaškárne a povedala som si vtedy, ja som bola úplnej riti, ja už som nechcela klamať, ja už som bola tak zaciklená v tom, že proste musím o toľkých veciach klamať, alebo aj som oklamávaná z jeho strany, že proste už som vedela, že ja som sa s ním nechcela rozísť, lebo som strašne ľúbila, ale na druhej strane som vedela, že sa musíme rozísť, lebo už máme toho toľko tej špiny. Že už to bolo toxické, že už to nemalo kam ísť. Presne. To už by bola každá hádka o tom istom, vieš, to neboli odpustené veci. No však jasné. Lebo aj tak by si vedel, že to urobíš znova, lebo keď sa to stalo raz, a tak si to bolo potom to odpustené. Tak. A potom si to spravil znova, už si vedel, že ten človek sa nezmení, vieš, že si nevážime jeden druhého asi dostatočne, ale pritom sme sa mali strašne radi, len proste sme sa museli rozísť. No a odvtedy, čo som mala frajerov, ale hlavne my sme to teda tak, keď sme spolu chodili tak dlho, tak my sme to väčšinou robili, takže my sme sa 500 krát do tých 5 rokov rozišli. No a presne vtedy, keď sme sa rozišli, tak sme si akože išli napriek. Áno. Takže v podstate sme sa nepodviedli. Lebo ste boli oficiálne rozdelení. Hej. Okay. Ale aj tak bolo to... Aj tak to bolelo. A strašne, lebo ja som mám mega rada, aj on, ja to viem. Ale bolo to akože fakt peklo. No a najviac bolo, že už som si potom povedala, že už nikdy nechcem klamať svojho frajera nejakého. No a odtedy som už podľa mňa nepodvedla ani jedného. No a mala som troch, nepodvedla som ani jedného. No a to je to. To ma privádza na otázku, že počkaj, musím sa to zase tak tehotensky nejako naštelovať. Pohode, ja chytím ti nohy. No a to ma privádza k otázke, že myslíš si, že keď raz niekto podvedie, tak je to, stane sa z toho habit, alebo myslíš si, a doplňujúca otázka, ak si to myslíš, tak myslíš si, že to platí iba s tým jedným partnerom, alebo overall, že once a cheater, always a cheater. Ono, presne, ako hovoríš, to človek by musel byť, to by sa musel stať, ja vždycky hovorím, že fakt, že zázrak, ale musel by prameniť od neho, nie že by niečo stratil, alebo že by sa niečo pokazilo proste. Tak ja vidíš, ja som podvedla jedného a už som nikdy nepodvedla presne, druhého. Presne, lebo sa to stalo v tebe. Chápeš? Oni, tí ľudia ťa nežiadali o to, aby si sa zmenila. Chápeš? Nemusel si sa odprosovať. Ty si proste si povedal, že toto už nikdy nechce zažiť, lebo ti je zo seba zle a to nebudeš robiť. Presne to som urobila aj ja. Vieš, ale človek, ktorý v podstate hocičom, čo sa v živote stane, podľa mňa a z mojich skúseností, keď mi povedal, že nie, ja sa zmením, že už to bude inak, to nebolo inak. Lebo on sa menil kvôli mne. To nebol on, vieš.
Hej, no jasné. No, takže musel by vstúpiť si sám nejak do seba. A ja neviem, ja nepoznám moc veľa ľudí, ktorí by boli v tomto tak zásadoví, ako ja napríklad. Mm-hmm. Vieš, že keď už si poviem, že túto vec robiť proste nebudem, tak ju robiť nebudem, aj keby sa stalo čokoľvek. A nepoznám veľa takých ľudí, ktorí to majú podobne. Aspoň som sa vo vzťahu s nimi tak nestretla, vieš, že nielen čo sa týka neverí, ale tak celkovo. Hej. Hej, také tie fuck-upy, čo sa proste stále presne, opakujú. Presne, ale boli to, ja by som neodpustila neveru inak asi. Neodpustila. Mm-mm. Tak počkaj, jedna vec je odpustiť, druhá vec je preniesť sa cez to a pokračovať v tom vzťahu. Mm-mm. Lebo podľa mňa vieš sa cez to... Ja by som sa nepreniesla, lebo mne by to strašne znížilo sebavedomie. Strašne. Ja som na toto mega empatická, akože čo sa týka toho, že ja začnem hneď panikariť z toho, že čo som urobila zle. Mm-hmm. Vieš, že to si to zoberieš na svoju chybu. Áno, presne, hej. A nedokázala by som s tým fungovať, že ten človek proste má asi, teda nie som dostatočne dobrá a začala by som si proste vyčítať veci a ja nemôžem tak fungovať, lebo vo mne by sa roztočil mm-hmm. taký kolotoč veci, že nebolo by to OK pre mňa. Vieš, a ja by som mu dala tú slobodu, možno by to nebola ani hádka, proste, že choď, vieš, že stretávaj mm-hmm. sa s inými, keď chceš a mrzalo by ma to strašne, ale nedokázala by som s tým asi fungovať. Keby to bolo podľa toho, aký podvod. Keby sa ale s niekým boskával, alebo mal niečo fyzické, tak by som to nedokázal prekusnúť. Keby si s niekým vypisoval a našla by som niečo také, že nebol by to až také hrotenice, hej, ale proste, že niečo také, tak akože bola by som nahnevaná, ale to by som možno prekusla. Ale keby sa už stretli, alebo spolu, ja neviem, hej, tak to už je prekročenie také tej ďalšej hranice, to je pravda. To už by bolo cez čiaru. Jedna sledovateľka písala. Počkaj, idem to nájsť. Počuj, ja ti zatiaľ poviem príbeh. Chceš? Mm-hmm. Počula som, toto si predstav, že by si mala prekusnúť. Že stalo sa, že opili sa na dome, hej, boli mm-hmm. pár. Bolo tam veľa ľudí. Oni boli pár. Išli spať. A tá baba zaspala, ale on nie. A on si zobral nejakú babu a vyjebal ju na tej posteli, kde spala tá baba. To je nechutné. Akože toto je fakt nechutné. O, a videla to. Nie, toto je podľa mňa, že si fakt, že primitív. Chápeš? Ja toto by som v živote neprekúsla. Ja by som mm-hmm. sa zobrala a to by bol posledný krát, čo by ma ten človek videl. Nikdy v živote. No jasné. Akože to je fakt, že extrém. Ešte packu by som možno dala a potom by som odišla. Tože radšej by som bola, aby ma zobudil s tým, že nespí podiebať. Presne. Prečo ju nezobudil, vieš? No. Toto je to, že jak keby... Ja akože nehovorím, že by si niektoré baby o to koledovali alebo tak, ale keď fakt nechcú proste, vieš, tak... Nech sa úplne že nečudujú, že proste chodia, keď nedokážu sa udržať, lebo proste je to pudová záležitosť niekedy, tak že idú za niekým iným, alebo si pustia pečko, alebo čokoľvek, ale keď tá baba chce a ona je napriek tomu, chápeš? Hej, no. Ale tak cel, no, hej. Má zajačie úmysly. Chápem. No, túto jedna baba písala, že ohľadom neverím, mám svoju skúsenosť. Som s frajerom 4 roky, po asi roku spolu ma podviedol. Dovtedy som bola názoru, že keby ma podvedie, neexistuje, aby som s ním ostala. Nuž, keď som sa dostala do tej situácie, neurobila som to, čo som tvrdila. Zakopala som svoju poslednú hrdosť a rozhodla som sa, že tomu dáme poslednú šancu. Bolo to naše najťažšie obdobie a tvrdiť, že už sme za tým, nie je pravda. Myslím, že máme pred sebou ešte dlhú spoločnú cestu na znovu vybudovanie dôvery. Pretože aj po tom čase ma to niekedy veľmi trápi, občas som paranoidná a veľmi podozrievavá. On tomu rozumie. Urobil to nie preto, že mu niečo chýbalo, ale bol nevybúrený. Asi chcel ešte skúšať, než sa bude viazať. Bola to pre nás teda skôr pre mňa veľká skúška. Paradoxne, aj keď to bola obrovská rana a brutálne ma to zranilo, posunulo to náš vzťah na úplne inú úroveň. Aj keď to stále bolí, som... Toto mám nejako poprehadzované. No, ale princíp sme pochopili. Dobre, tak sa pýtam, prečo byť ďalšie 3 roky vo vzťahu, keď to stále bolí a má to v sebe? Ja, toto je presne to, čo by som nedokázala. Lebo máš rada. A čo? A čo si sa zalúbila raz v živote? Ješ, koľko frajerov dokážeš mať? Čak na svete existuje... Proste existuje tu toľko ľudí a ja milujem lásku, lebo proste ja milujem ten pocit, mm-hmm. jak sa do niekoho proste zamiluješ kvôli úplne hoci čomu. Mm-hmm. A tých ľudí je proste strašne veľa. A prečo? Som našla akože taký oný kvot, že prečo dať niekomu druhú šancu alebo milión tú šancu, keď niekto nedostal ani jednu. Mhm. Vieš, proste mm-hmm. prečo? A toto je to, že jak to napísala, zakopala som svoju poslednú hrdosť. V tom momente sa to dievča prestalo mať rado. Ono zakopalo tú hrdosť kvôli niekomu.
Myslíš, že to tak je? Ja by som to nedala. Akože, neviem, ty kokos. Ale mne by ju niekto mohol odpustiť. Ale tak, vidíš, lebo ja napríklad s ňou sa dosť stotožňujem v tom, že my sme tiež mali veci, ktoré by som, keby ich spravil niekto iný ako Viktor, v živote by som to neodpustila. Proste, akože bolo veľa situácií, kedy už naozaj, že podľa mňa, ak by som ho tak strašne neľúbila, ako ho ľúbim, a ak by mi na tom vzťahu nezáležalo tak, ako mi záležalo, tak proste bol by to, že toto je koniec. A bolo viac takých situácií. A vieš, čo je halúzie? Ale proste, ako keby tiež mám pocit, že nás to posunulo v tom vzťahu a že ako keby nás to... že aj takéto veci vedia pomôcť v nastavení hraníc. OK, ale ja to beriem tak, že vtedy, keď som mala ten prvý vzťah a jak sme sa podvádzali alebo proste robili sme si napríky, tak v ten moment, jak som si povedala, že už to nechcem žiť v klamstve, tak som si povedala aj vec, že už nikdy nedovolím, aby som bola ako keby tak zamilovaná do niekoho, že budem ignorovať sama seba. Chápeš? A preto ja odchádzam od veci, lebo odmietam na nich pracovať. Ja nebudem, akože v nejakom tých hraniciach ešte ako tak, aj veľmi dlho držím. Ale keď už ja neviem, poviem niečo miliónkrát, zmen sa, urob toto inak, nehadávam sa s ľuďmi. Kto pozerá nejaký môj výhod. Tak ja som bomba, úplne talianské manželstvo, ty kokot, rozbijam taniere. Ale nie, naozaj, že ja väčšinou nedokážem sa dlho hnevať, vždy sa proste pretváram veci na srandu a tak ďalej. No ale to som chcela, že mne už potom preteče pohár, on pretečie, a ja zrovna necítim nič, ja sa zoberem a odchádzam. A toto robím. A ja sa to na sebe uvedomujem, aj lebo ja odmietam bojovať a snažiť sa o niečo, proste stále ako keby... Neviem. Stále byť tá, ktorá sa snaží a necíti tú odozvusť tej druhej strany. A ďalšia vec by... A tým strašne... pádom máš pocit, že ideš proti sebe vlastne, lebo... A ja nedokážem ísť proti sebe, ja sa nedokážem pretvarovať, nedokážem ísť proti sebe, nedokážem so sebou fungovať, nedokážem to. Ja som na seba nasrata za milión vecí, ja neviem, keď som prestala fajčiť, že som si zapalila. Ja som svoj najväčší hejter a ja nemôžem robiť niečo proti svojej vôli alebo robiť niečo, o čom si nemyslím, že je to správne. Emócie vždycky nado mnou vyhrávali, ale čím som staršia, tým si viac uvedomujem, že nechcem, aby to tak bolo. Aj keby, aj za cenu toho, že proste ostanem sama. Aj za cenu toho. Proste mi to za to stojí. Mne to fakt za to stojí, lebo proste ja by som, nechcem to. Nechcem to proste. Nechcem sa niekým nechávať tak obmedzovať, alebo jak ona napísala, že sa stávala paranoidnou. Vieš? A ty máš v hlave naozaj, ja si to viem presne predstaviť, lebo presne tak som to mala. Ja som ho stopovala na minúty, kde si z roboty, kedy prídeš. Vieš, prečo si netušil teraz? Lebo ty ma klameš, hovoríš mi pravdu? A v hlave som už mala milión otáznikov, pretože ja som poprvé, ja som strašný Sherlock. Ja vždycky na všetko dojdem a vždycky všetko náhodou nájdem a pozerám. Takže proste som bola z toho úplne taká, že ja nechcem, strašne ma to brzdilo v osobnom rozvoji. Ja chcem mať kľud, ja chcem mať pokoj a chcem, aby to mal niekto tak ako ja. Aby bol proste lojálny, verný, transparentný, nemal proste postranné úmysly, nezamykal si telefón, neotáčal ho. Ja keď som vo vzťahu, tak to, tu máš môj telefón, tu máš moje hesla, pozeraj si, všetko, neriešim vôbec, lebo ja keď už som si povedala, že raz to takto je, nikým si nebudem ani písať, ani lajkovať. Nie preto, že by to niekto odo mňa chcel. Pretože si myslím, že je to správne. Vieš? No jasné, hej, že robíš to pre seba. Hej, nemám proste postranné úmysly, myslím to vážne. Takže ja si myslím iba, že si zaslúžim to isté. A to je celé, chápeš? Lebo podľa mňa, keď niekoho oklameš, ja presne viem, ako to musí byť, keď niekoho oklameš alebo podvedieš. Ty ho nerešpektuješ, toho človeka. Buď ho bereš za takú samozrejmosť, alebo ho skrátka nerešpektuješ ako človeka. Je ti ukradnutý. Musí ti byť na nejakej úrovni. Alebo vieš, že tam stále zostane, aj keď urobíš čokoľvek. A to není fér. To je hrozné iné. To není vôbec fér. Keby som sa riadila tvojimi hodnotením, tak už sme rozidení. Ja sa o dieťa postavím. Ináč fakt ja som rozmýšľala, že ak ja zostanem sama do neviem koľkatky, ja sa nechám umelo oplodniť. Ja ťa oplodním. Keby to šlo, tak idem toto. Keby to očka by bolo s mojimi číňanskými dokopy svojimi gulatami. Veľmi pekné dieťa. A múdre jak hajzel. By to robil sám podcasty. Lebo by musel, lebo by bol sám. Pretože by netrebalo, aby sme boli dve, lebo by bol sám. Chápeš? By mal double power.
Yes. No čo nám ešte písali také? A toto bolo, že boskoval sa za mnou s inou. To ináč spravil, vieš, kto to spravil? No tak ten robil iné veci. Ten, oni... No. A tam bola tá jeho frajerka, vieš to rád? No. Vieš to rád? No. A za môjim chrbtom. Či za jej chrbtom. Za môjim nie, dobrý, dobrý sa nedá. To vám nemôžeme povedať, lebo by to pokazilo veľmi veľa vecí, ale je to strašné. Je to hrozné. Je, a to som prvýkrát v živote takto zažila. Prvýkrát v živote. A to som... To nevieš, čo, to si ale, v takom šoku? Áno, ale mne sa to nepačilo. No jasné. Mne sa to normálne nepačilo. Jasné. Ja nemám rada ináč, ani by som neurobila a je mi vrcholne nepríjemné, že ten človek by mal frajerku a ja sa montujem. Z tej istej stránky. Ja neznášam ani odpisovať takým ľuďom, že majú frajerku, alebo čo tak napíšem, že čo, ako tvoja frajerka. Pre mňa bolo toto, pre mňa bol toto znak, že mám za čo chodiť psychologovi, keď som sa riešila so zadaným. Hmm? A nevadilo mi, že je zadaný. Akože vadilo, pripadala som si hrozne, ale stále som sa nejako obhajovala, vieš. A keď som sa z toho spamätala, tak som bola, že ty čo robíš proste? Že si normálna? Že chod to riešiť? No, buď by to riešil on, že rozchádzam sa a definitívne a riešim to a vydrž chvíľku, vydrž mesiac a odsťahujem sa. Alebo keby to neriešil a stalo by... Lebo mne už sa tak stalo, že proste... Nie, že riešila som sa, ale ba, možno dá sa to tak povedať. Ešte pred týmto vzťahom, čo som mala, tak s takým jedným typkom, ktorý... to je žena, neviem. Mali spolu dieťa skratka. Mm-hmm. A stále hovoril, že už to strašne dlho u nich nefunguje, mm-hmm. preto akože so mnou bla bla bla. Áno, áno, to ja som počula. Ja, že OK, tak v pohode, tak tým pádom sa odsťahuje všetko. No ale jak ja som ho začala ako keby tak púšťať, lebo som chcela vedieť, či to urobí, lebo ja nechcem, aby to urobil kvôli mne. Aby som ja bola tá, kvôli ktorej to spravil. Ale aby to spravil kvôli aby sebe, lebo kvôli už... Sebe. Presne, lebo to nefunguje a chce aj pre seba, aj pre všetkých to dobré. A ja som vlastne videla som, že on s tým nič nerobí. On s tým proste vôbec nič nerobil. Takže som si povedala, že kašľam na to. A samozrejme za 3 roky sme spolu komunikovali teraz. A myslíš, že sa niečo zmenilo? Ne. Hej, no jasné. Vidíš, ten môj sa rozišiel. Hej? Potom. Kvôli inej. Nie kvôli mne. Kvôli ďalšej a už ani s toho není, takže... Aj toho si sledovala na Facebooku? To mám všade. Hej? Ti potom poviem. Odpadne. No, počkaj, idem nájsť ešte nejaký taký dobrý tento. Počkaj, čo sme sa tu... A čo my im vlastne chceme vlastne povedať, vieš? No mne sa veľmi páčilo, čo jedna slečna napísala. Je to ale taká veľmi dlhá správa. Kľudne nám ju prečítaj. Ale vieš čo, Veronika, že keď Veronika. Niekto akurát teraz prežíva niečo ako neveru a pozerá nás, aký postoj má zaujať? Pretože nevie, lebo srdce ho ťaha za tým človekom, pretože to vždy tak býva. Lebo mozog... No musí si proste určiť svoje hranice. No a je hranica to, že idem byť proste v podstate paranoidná a budem myslieť nad tým, keď bude písať niekomu alebo bude niekde, že mohol by to spraviť znova. Vieš to tolerovať? Pokiaľ to vieš tolerovať, tak chod do toho. Pokiaľ si ako ja, tak to vieš tolerovať. O, choď, dal sa dnes ešte o 1.47 dnes odchádzaš. No, tuto Veronika písala, že ahoj, chcela by som sa podeliť o moju skúsenosť s neverou. Neviem, či je to nevera story s niečím výnimočné, no pre mňa ako človeka to bola asi najťažšia situácia, aké som kedy musela čeliť. S priateľom sme sa stretli čerstvo po jeho rozchode, v predošlom vzťahu bol 3,5 roka. Každopádne, nejako som sa mu zapáčila, akorát som mala nastúpiť na výšku do Škótska a on sa po 3 mesiacoch nášho vzťahu rozhodol tam ísť žiť so mnou. Mal čerstvo ukončeného bakalára. Milé celkom, nie? To je... 3 mesiace, kedy sme ešte boli na Slovensku, sa stále stretával s jeho ex a ja som mu nechcela brániť, i keď mi to bolo nepríjemné. Pretože som nechcela byť tá hysterka, čo mu nič nedovolí. To inak býva pri veľa issues vzťahových to, že žena nechce byť hysterka, ja hysterka a posunujú sa tie. Asi najväčší šok bol, keď mi napísal... Čo? Ako stojí... Čo? Penis? Že boli spolu na večeri, lebo jeho ex mala narodeniny. Viackrát sa s ňou... Čo? Počkaj. Mne sa to tu poprehádzovalo. Tak ho nájdi na onom, na Instagrame. Uh-huh. A tam to nájdeš. Veronika. Kde si? Tu si. Dobre. Takže pokračujeme.
Nechcela som robiť scénu, ale úprimne ani nechápem, ako som to mohla prehltnúť. Verila som mu a bola zaslepená láskou a peknými slovami. Fast forward je po lete, my sme prežili prvý rok a pol v Škótsku a vraciame sa na Vianoce 2019 domov. Prvý pol rok v Škótsku a vraciame sa na Vianoce 2019 domov. Stále som avšak mala taký ten zvláštny pocit v žalúdku. Po Vianociach som mala narodeninovú oslavu s celou mojou širšou rodinou, ktorá sa konala u mojich starších rodičov mimo Bratislavy. Samozrejme, prišiel tam za mnou a reálne noc predtým, ako mal všetkých stretnúť, pod strechou mojich starých rodičov mi povedal toto. Musela som na neho zatlačiť. Potom, ako mi povedal, keď sme sa odsťahovali, že si svoju ex blokol na všetkých sociálnych sieťach a mne dal k ním prístup, sa s ňou celý ten čas bavil cez Viber. Počas toho, ako sme spolu žili v inej krajine. Ďalej, viackrát sa s ňou boskával and you probably guessed it aj na tie spomínané narodeniny. Love that for me. Ďalej, raz som sa strašne opila v meste a on ma tam nechal. Ani som nevedela, kde je sever a išiel za svojou ex a vtedy sa poriešili. Toto mne zatiaľ príde úplne najhoršie. Že prosím, že si predstav, že si so svojím frajerom v meste najebaná, tak, jak sme asi párkrát boli. A proste, že ožereš sa a on sa ide poriešiť so svojou bývalou. Takže toto by som asi nedala. Najlepšie, potom keď toto na mňa všetko vychrlil, s ňou síce odsekol kontakt, ale ona si z jeho karty zaplatila dovolenku v Londýne. Ako sa hovorí, karma je zdarma. A niektoré ženy zrejme nemajú chrbtovú kosť ani úroveň. Každopádne, jednu vec, čo by som chcela povedať je, že som vždy bola veľmi bubbly personality, ale toto ma strašne položilo. Vypadali mi skoro všetky vlasy, bola som úplne mimo, doteraz mám z toho stavy úzkosti a panické záchvaty. Ale veľmi mi pomohla podpora od ostatných žien a to by som chcela odkazať touto story. Hľadali sme odkaz pre tento diel, že všetko sa na dobre obráti, nič nie je také zlé, ako sa zdá a žiadna žena nie je valued by a man she's with. Viem, že počas covidu... Čo? Je tu strašne veľa preklepov. Veľa rozchod a podvádzaní, lebo si ľudia lezú na nervy a preto by som len chcela ženám povedať, že they are not alone a čas všetko zahojí. A keď toto prekonajú, budú ešte viac boss bitches ako predtým. No, práve preto som možno ináč ja taká, aká som, pretože mne počas toho prvého vzťahu vlastne začali úzkosti. Mm-hmm. A ja sa toho bojím a prepač. A pretože som zistila, že čím viac sa budem mať rada a čím viac budem pracovať sama na sebe, tak tým mi je lepšie psychicky. Mm-hmm. A práve preto sa nemôžem nechať ničím a nikým ničiť. A preto mm-hmm. odchádzam a nemôžem akceptovať proste veci. Ja nie som tiež dokonalý človek, ale myslím tým, akceptovať veci, ktoré sa mi nedajú prekusnúť, nie tým, že si nechá ponožky. Áno, určiť si proste hranice a jednoducho neposúvať ich presne potom podľa toho druhého, ale držať si podľa seba. A to som ešte dodať k tým hraniciam, že, jak si povedal, vlastne, že tou neverou, že sa vedia ako keby určiť hranice. Mm-hmm. Ja ich určujem predtým, ako sa niečo také stane. Mm-hmm. Chápiš? Mm-hmm. Ja, možno to niekomu príde diktatorské, pretože môj jeden známy mi urobil koláž, kde je Hitler a ja. Že tam nenajdú ľudia 5 rozdielov. Mal pravdu. Lebo áno, som možno to vyznie, že som diktatorská, ale ja normálne sa snažím povedať, čo chcem a čo by ma urobilo smutnou, chápeš? Mm-hmm. A tým pádom sa snažím vyvarovať takým situáciám. No jasné, hej. Vieš, a nie, že sme ticho, zrazu sa niečo stane, čo ja neviem, že tomu mm-hmm. človeku ublíži, lebo sa tvárim, že som mega benevolentná, čo proste nie som. Zrazu sa to stane a ja zostanem ticho na nasledujúce 3 dni a zase ticho. A potom, že čo, no vieš čo, vadí mi toto a toto. A už proste toto nie je môj štýl komunikácie. Ja si musím vyrozprávať a povedať všetko hneď na začiatku, aby vedel ten človek, do čoho ide. On má možnosť odísť. Má. Ešte predtým, než nie sme zamilovaní. Chápeš? Nech si neublížime. Áno. Mne sa teraz vynárajú, vieš, také moje staré traumy a spomienky a veci a proste takéto, čo som proste poprekusávala. A vlastne som s tým už v pohode, ale stále keď si na to spomenieš, tak je tam taká tá boliestka. Yeah. Ale to máš aj s tými bývalými, vieš? Že aj keď si spomenieš na to, že je... Nie? Nič. Nie, ja nič, to stále mám. Absolútne nič, necítim. Absolútne nič. Vôbec. Ja som tých ľudí uzavrela. Akože toto áno, ale ako keby tú moju krivdu z toho. Nič.
To ma sere. Ja vôbec. To ma dokáže ešte stále. Ja som im dala ten najväčší trest toho, že nie sú súčasťou môjho života. A tým som to ukončila. Tým môžu robiť čokoľvek, čo chceli dovtedy a sú úplne voľní, ale bezo mňa. A tým pádom som im nechala všetko to, čo som mala voči ním. Mm-hmm. Proste sme sa rozlúčili navždy. Mne čo sa inak, čo som si tak všimla, a bolo to presne, prepáč, aj v tých správach, čo nám ľudia písali, že niekedy, keď tie ženy písali, tak ako keby zhadzovali nadalej tú vinu na tú druhú ženu. A to je to, čo ja proste akože na jednej strane, áno, ak tá žena o tebe vie a ide do toho, tak asi není úplne ako keby morálne kamarátku. V pohode. Nechcela by som ale ani s nikým takým byť. Hádzať na ňu tú ani vinu. Proste vždy. A máme, všetci máme tendenciu to robiť. Mňa vtedy, keď podvedol ten prvý, 14-ročný, 15, 14, neviem, tak proste ja som sa s ním dala dokopy a ju som znenávidela. Ja som a ju doteraz ju hejtujem. Hej, ja už ju hejtujem, ale stalo sa mi niečo podobné a nie, že by ma podviedol, ale jak sme sa rozišli po mega dlhom vzťahu, tak ja som bývala s jednou takou babou, ktorej som aj mega pomáhala. Mm-hmm. A potom, jak sme sa rozišli, on sa s ňou začal proste motať. Mm-hmm. A ona do toho šla. Mm-hmm. Ona vedela, mm-hmm, že sme spolu ty kokos pedelkou, vieš. Išla do toho fakt, nebol iný chala na zemi, vieš, musela. A sú zobratí? Ne. No, tak potom. Ale vieš, proste keby to bola tá osudová láska, tak poviem, že áno, áno, malo to tak byť. Dobre. Ale proste toto je to, že oni sa motali naozaj chvíľu, lebo potom zase začal za mnou chodiť, takže ona táto prišla a karmička je to vrátila, ale o to som nechcela. Bola som na ňu nahnevaná, pretože ona o mne hovorila interné veci, ktoré napríklad povedala, že popri tom, jak som s ním bola, alebo vlastne nebola, boli sme rozidení, hej, vtedy. A že som išla s nejakými chalami von, ale ja som s tými chalami išla von, lebo som jej vybavovala robotu. Mm-hmm. Bola som s dvomi, lebo som jej vybavovala robotu a ona povedala tomu môjmu bývalému frajerovi a on si našiel a odôvodnil si, že vlastne prečo teda nebyť so mnou a strašne ma to sklamalo, lebo mega som jej pomáhala, vieš, aj celkovo vždy som jej bola dobrá. Je to podľa mňa iné, keď je to niekto, kto je z tvojho nejakého okolia, tvoja kamoška alebo také niečo, alebo je všetko, ako z nej bodaj rodina. Ja, ale keď je to úplne, takú, že neznáma žena, ináč fakt, no, s ktorou ty nič nemáš, ona s tebou nič nemá, a tvoj chlap sa s ňou začne riešiť, tak sorry, ale on je ten kokot. Je, ale vidíš, a toto je presne. Ona ani nemusí o tebe vlastne vedieť. Nemusí. A napriek tomu sú niektoré ženy také, že jemu odpustia a jej by zničili život, keby presne mohli. A toto je, toto nedávam proste. A toto je ináč presne to, že ja, keď si zoberieš toto trojkombo, tak ja tomu, komu by som nadávala a hľadala vinu, som ja sama. A to je na to najhoršie, lebo ja som ten typ človeka a preto by som nevedela odpustiť neveru. Práve preto, lebo by som to videla tú chybu. Lebo by si to hádzala na seba stále. A tým pádom si podrýpávam svoje sebavedomie a tým pádom je to pre mňa úplne hnojná pôda pre moje úzkosti. A ja to proste nepotrebujem. Vieš? Aj keby som hoci ako mala rada, ja si radšej proste poplačem do vankúša a ja som to inak mala tiež hrozne dlho takto. Všetko, čo takéto nejaké sa stalo, tak som si to nakoniec otočila na seba, že ja som tá zlá, že ja asi toto a kvôli tomu toto. A potom prišiel bod. A pre mňa to bolo proste to tehotenstvo, ktoré kedy sa ako keby vo mne proste tak prebudila taká sebavedomá žena, kedy som si povedala, že no nie, není to tak. Vy ste kokoti. Ono, a je jedno, čo to bolo, či to bolo spor s Viktorom, alebo s jeho kamošmi, alebo ja neviem, s niekým iným. Proste ako keby som prestala na seba hádzať to, že no ale ja to príliš prežívam, ja som príliš emočná, ja toto, ja hento. Proste nie. Určila som si tie hranice a keď to bolo naozaj také, že z mojej strany som si proste vyhodnotila, že nemohla som nič viac spraviť a napriek tomu tí ľudia išli za tie moje hranice, tak som sa naučila si dupnúť. A to je zničilo mi to vzťahy s niektorými ľuďmi. A vôbec mi to nie je ľúto. To je halus, že to tehotenstvo ti dalo práve, že ja sa strašne bojím toho, že keby ja ostanem s niekým tehotná, tak ja mám pocit, proste toto je môj pocit, ja mám pocit, že vtedy mama ako keby v hrsti už. Lebo vie, že by som od neho neodišla, pretože budeme mať spolu dieťa, pretože už mama, chápeš? A už má vo mne istotu, pretože čakám jeho dieťa a pretože nebudem príťažlivá pre nikoho iného, pretože som tehotná, pretože budem mať dieťa a chápeš ma, čo ty myslím? Že už by si
bol 100% ano. Istý, že budem s ním, tak tým pádom môže robiť všetko. A vieš, čo na to najhoršie? Mal by pravdu. Lebo mal. Proste. A ja tomuto sa fakt strašne moc, akože fakt sa to bojím. Že preto to je aj dôvod, že prečo ja vlastne ešte nemám deti a tak, lebo bojím sa, že niekto ma začne... Bereš to ako to, že sa zaviežeš nielen sebe, ale nikomu inému. A keby už mám to dieťa, tak je to v pohode. Ale ten celý ten proces toho, že mám 9 mesiacov byť tehotná, potom porodiť... Áno, tých 9 mesiacov bolo mega ťažkých pre mňa. Lebo vtedy som sa fakt cítila. Vtedy kto ťa akože naozaj reálne, keby si sa rozišla a povieš, že dobre, tak si nájdem niekoho iného, kto ťa fakt s bruchom zoberie, vieš, kto? Ty by si sa zlutovala na domu. Ja hej, ale proste... Hej, no jasné, ale tak, chápam, proste také, no. Máš podpis vykerovaný tuto na kozách od neho. To je úplne, že... A ešte to je živá bytosť, ktorá celý život bude s tebou. Keď už to dieťa je narodené, už to vieš. Je to, presne, že ako keby... Ja som tak koncom toho tehotenstva tak dozrievala do toho, že dobre, tak teraz už musím sa ako keby nemala som pocit, že sa niekto vie za mňa postaviť, čiže som si uvedomila, že musím sa naučiť ja sama za seba postaviť, lebo už to nie som iba ja. Lebo už moje dieťa závisí odo mňa a aj ten prenatálny vývoj, to dieťa v tom bruchu, ono všetko prežíva s tebou, ono cíti tvoje emócie a všetky tieto veci. Preto ja si myslím, že ja mám aj so Sarkou takú silnú connection, lebo keď ja som sa cítila extrémne osamelá, tak ako keby som, nie že sa s ňou rozprávala, ale proste bolo to také, že to bolo, že Bože, už buď vonku, už buď pri mne, že budem mať teba a proste, že neviem. A potom vlastne, keď sa narodila, tak vtedy to úplne ako keby tak docvaklo, predcvaklo a ja som si zrazu uvedomila, že najviac, čo ja jej môžem dať, je to, že ja budem spokojná a nebudem sa trápiť. Presne, a pokiaľ môj partner mi nevie na pomoc v tom, ale práve naopak ide proti mne, mne to zrazu v tej hlave kliklo, že ale ty by si dokázala byť sama. Pre ňu by si to dokázala. Je to hrozné, že musel prísť ten malý človek, aby ma to naučil. Ale veľa bab to nevie, chápeš? A áno, toto je to pravda, že proste, aby som strašne si priala, aby všetky ženy mali tú silu na to, aby sa odhodlali uskromniť sa alebo výjsť z tej komfortnej zóny za cenu toho, že nebudú mať možno značkové veci pre svoje dieťa. Ale to dieťa bude tisíckrát šťastnejšie. Ja to viem hovoriť z môjho vlastne detstva. No, bola by som o dosť radšej, keby proste boli radšej rozvedení ako so mnou, aj za cenu toho, že som mala za každým novú barbinu. Chápeš? Bola by som radšej, keby mám dvoch rodičov, ktorí sú šťastní separátne. Presne, áno. Nemala by som úzkosti, lebo úzkosti pramenia z detstva, z pocitu neistoty, z pocitu toho, že proste na mne boli tie veci. A veľmi skoro som musela emočne vyzrieť a ja som bola dieťa a nemala som tak skoro emočne vyzrieť. A toto je strašne podstatné preto, že to dieťa, pokiaľ si teda niekto myslí, že to dieťa je šťastnejšie, pokiaľ má materiálne veci. Tak to je úplne bullshit. Že moja sestra napríklad tie úzkosti nemá, pretože moja sestra je 8 rokov staršia a 8 rokov moja mama bola s ňou sama. Mali síce namiesto stoliku krabicu, ale spievali si, tancovali, boli proste šťastní a moja sestra je šťastný človek. A ja som sa musela prebrať 7 rokov proste úzkostiami, vieš? Že strašne by som bola rada, keby nájdu v sebe ženy silu si povedať, toto už nie je v poriadku a toto so sebou nenechám robiť kvôli sebe a možno aj kvôli teda dieťaťu. Ale najlepšie by bolo už kvôli sebe. Lebo už to dieťa ano. Do toho ťahať, chápeš? Áno. A rovnako aj muži. Akože rovnako je podľa mňa strašne veľa mužov, ktorí sa nechajú zahnať do kuta tou partnerkou v nefunkčnom vzťahu. Lebo sa za ňu cítia zodpovedný. Alebo áno. Tiež proste myslia na tie deti a tak ďalej. Čiže celkovo proste... Aj to, A to sa zase vraciame k tomu, čo je úplne taká tá moja najhlavnejšia mantra, ktorú mám, že tá sebaláska. Proste podľa mňa, keby sa každý mal tak naozaj znútra poriadne rád, tak vôbec nemusíme riešiť tieto veci. Ale to je napríklad, lebo keď sa máš rád, tak proste robíš dobre sebe, robíš dobre druhým tak. A proste... Ale hlavne, to je to, mať sa rád znamená robiť rozhodnutia, ktoré bolia, občas bolia. Pretože určite. Pretože tým, že sa máš rád, dogrcam. Tým, že sa máš... Mám sa... Tak
moc sa mám rada znútra. Až mi to vysotí. A hlavne som jedla tuňák a cibulky. Necítim. Ďakujem. To je zlatá korona, ty koľko to je to? Ale no, že... Tým, že sa máš proste rád, teraz to tak akože najviac pociťujem, že ja musím urobiť rozhodnutia a postaviť sa k veciam a urobiť si vo veciach poriadok. Uh-huh. A tie rozhodnutia na to, aby som bola psychicky v poriadku. Pretože pokiaľ, to je pre mňa sebaláska, keď som psychicky v poriadku, ale tam je dlhá cesta, ja sa proste musím rozhodnúť, uh-huh, čo mám a čo chcem a čo nechcem. Musíš sa strašne veľa vecí zbaviť. Aj keď máš na ne nejakú väzbu. Práve to som ti hovorila o tých veciach, o tom aute, o tých veciach. Áno. Že neboj sa veci stratiť. Ja sa preto, aj som to písala, tuším, neviem kedy, že nebojím sa toho života, lebo sa nebojím, že niečo stratím. Nie som viazaná. Ani, mm-hmm, už som si povedala, že nechcem byť viazaná ani človekom a ani vecami. A keď o niekoho prídem, jasné, že ma to mrzí, lebo všetky spomienky, že to je normálne. Ale už si poviem, nie som na to tak viazaná. Viem, že bude dobre, lebo vždycky bolo takto zlá, nakoniec, mm-hmm, bolo dobre. A pokiaľ sme živí, tak je všetko OK, chápeš? Ja som inak v tomto bola veľmi, veľmi, veľmi dlho taká, že rozvody, že to je najhoršie, čo môže byť, že proste už keď s niekým si, tak musíte byť spolu a tak. A potom som zrazu dospela do toho bodu, kedy som si uvedomila, že to je najväčšia kokotina. Je, no. Že jednoducho fakt ako keby sú veci, za ktoré sa oplatí bojovať, ak ste na to dvaja, keď sa teda bavíme o vzťahoch. Ak proste z obidvoch strán je cítiť nejaký effort. Ale potom sú proste veci, kde to je úplne, kde ten boj je proste iba zbytočné plýtvanie energie a času, ktorú môžeš venovať do niečoho iného. A fakt, že jediné riešenie, ako sa posunúť, ak nechceš proste zostať na mieste, je to useknúť. Presne. Proste musíš kvíknúť. A o čom je život, keď sa neposúvaš? No, o čom to proste je? Život je pohyb. A toto je presne to, že musíš kvitnúť. A pokiaľ zistíš, že nekvitneš asi v jednom bode, to je jedno, ale v čom? Vieš, že či... No jasné, to je práca, rozvoji, áno, dom, dieťa, že áno, sa ti posúva proste, že cez neho sa nejako vidíš. Alebo vzťah proste s rodičmi. Všetko, všetko. Pokiaľ sa veci posúvajú a ty kvitneš, tak je to v poriadku. A pokiaľ sa prestanú, tak treba hľadať proste nejaký problém. Nemusí byť vždy v tom partnerovi, môže byť aj v tebe. Môže byť v tebe, no jasné. Tak. Väčšinou je v tebe. Vždy ako je to, tých dvoch, vždy je to o tebe. Hej. V prvom rade. Takže ty kokos, my sme úplne jak fil. Máme číslo účtu za túto psychologickú. Nie, naozaj by som bola strašne rada, aby proste ženy našli v sebe silu, pretože ja som bola presne ten istý človek, ktorý veľa ľudí mi písalo, že keby som ja mala takú silu toto urobiť. Mm-hmm. Ale ty to nad tým nerozmýšľaj, proste to urob, akože žiadne, ty hoci aké rozhodnutie, ktoré ti príde v živote, že máš urobiť, tak ho proste urob a počkaj, čo sa stane. Mm-hmm. Vieš, že nikdy sa nič až tak nepokazí. Proste si sa nejako rozhodol a nejako to vyjde. Nejako to určite vyjde a určite to bude dobre, lebo vždy to bolo dobre. Vždy každé rozhodnutie, čo som urobila, vždy bolo dobre. Každá zmena ťa niekam posunie. Hej, a zo začiatku samozrejme, ja sa aj smiem teraz, že strašne chcem byť v tom momente, kedy si poviem, preložím si nohy, pozriem sa do neba a poviem si, že aj tak preto toto bolo, vieš. Mm-hmm. Lebo a ja to mám pri milión veciach, tak. A ja, milujem to. A ja to zbožňujem. Keď sa ti to tak odkryje, presne, že... Presne. Lebo teraz to neviem, teraz som iba zmetená a sedím a kúkam, že kedy, mm-hmm, to skončí. Ale ja som jej našla kľúč, preto to ešte neskončilo, vieš. Mm. Ešte som to nerozlúskla celé, aké to je. A keď to celé rozlúsknem a pochopím to a nechám si na to čas, tak si sadnem a poviem si, že aj tak. Toto. A už to bude. Väčšinou ináč sú to veci, ktoré sa stávajú cyklicky ľuďom. Vieš, že stáva sa ti stále niečo a ty stále na to takisto reaguješ. A život ťa ako keby chce naučiť, ale tentokrát už na to reaguj inak. A ty pokiaľ sa budeš do toho vzťahu vrácať a namiesto toho, aby si ho napríklad ukončil, už po piatýkrát, po šiestýkrát a stále bude to isté, to isté, to isté, mm-hmm, tak tie situácie sa budú opakovať. Až pokým nepovieš, že teraz dosť, idem to urobiť inak. Mm-hmm. A vtedy sa ten začarovaný kruh proste otvorí a skončí. A ty si v ďalšom leveli. A to je proste potom, o tom to je nejaký život, chápeš? Že, je. Že, je. Ty kokos, to dneska. Toto je proste, a to je ten sebarozvoj, tá sebaláska. Je. To je ten, to je ono. O tom to je proste. Kokos, no dobre. Akože extrémne sme si zafilozofovali. Ja som tu mala ešte nejaké príbehy, ale... Ja sa stiahujem do Afriky. Možno sa k ním vrátime. Možno sa k ním vrátime ešte v nejakej bonusovej epizóde alebo takom niečom. Každopádne,
je 14.08 a ty sa ponáhľaš. takže tým by som to ukončila, tento náš diel o nevere. Veľmi pekne sa chcem poďakovať každému, kto hlasoval v tých anketách a kto nám napísal svoj príbeh, aj keď sme teda spomenuli nejaké 2 alebo 3, boli tam aj ďalšie, ale ktoré určite... Hej, ja som si prečítala všetky. Udržali sa o to. A dúfam teda, že vám to niečo dalo. Minule sme sa tu došťavali od smiechu, tentokrát to bolo trochu vážnejšie, ale... To sme my. Hej, som rada, keď zachytíme niekoho, kto je akurát v takomto boji alebo v niečom, čo by mu to proste niečo dalo, a kľudne ináč by som bola aj rada, vieš, že keby sa nejako rozhodnú alebo nájdu silu, že dajme tomu po tomto rozhovore a urobia nejaké rozhodnutie. Mm-hmm. A chcela by som vedieť... Či už to bude to, alebo to. Chcela by som vedieť, že o čom bolo to rozhodnutie a že ako ste sa rozhodli a či bol toto teda ten posledný krok, chápeš, ktorý... Hej. Či to nejako zavážilo vo vašom rozhodovaní. Ak ste urobili niečo pre svoj život, tak vám ukážeme kozy. Vidíme sa v ďalšom dieli. Na skle. Čaute.